Došli nám už nové noty od Bosoroša a chcelo by to pred Vianocami vraj nejakú novú jobovku. V Košiciach sa rozšírila nová verzia syfilisu. Chlapi, chcelo by to niečo akčnejšie, ako bol napríklad ten hoax so 6-kilometrovou rýchlosťou za chôdzu. Ten nám vyšiel, celý svet sa na tom zabáva. A to moje memečko z policajtom by super vyšlo. Ktoré? Policaj zastaví babku a hovorí jej: babka, hnačka, nehnačka, pokuta vás nimi nie. Áno, toto sa ti podarilo. Ale aj to moje bolo super. Ktoré? Čo som poslal Ferovi Koukovi. Aké to bolo? Akože policajt zastaví babku, že ide rýchlo, že si ide po 13. dôchodok, chlapi. Dobre, tak sme týždeň ovečky pozabávali, ale teraz musíme vymyslieť niečo hrôzostrašné. Šéfe, ja by sa zapojil do debaty. A tu sa nám hlási Arpi z Čech, tak čo máš nové? Na celom východze sa rozšírila salmonelóza. Arpi, tak musím uznať, toto ti naozaj nevyšlo. Mal si aj svinskejšie a zákernejšie nápady. Za tento sprostý nápad ti dávam červenú. No tá daj lepší. V parlamente sa nerokuje, lebo všetkých 150 pacientov dostalo hnačku. Hanci, Jáša, rozhýbte tie vaše skostnatele mozgové závity. Šéfe, možno ja by som mal ešte jednu pikošku. Malý krtko sa nečakane vyhrabal a potom sa aj hneď zahrabal. Vy ste tam v tej redakcii dnes úplne vymletí. Čo ste si šľahli? Šéfe, podľa mňa by sme Slováku najviac nastražili, keby sme im oznámili, že na Vianoce bude nedostatok kaprov, kyslej kapusty, zemiakov a kuriev. Dnes ste ma ale vôbec nepotešili, ale s tým som ako si rátal. Preto vám zasielam univerzálne notičky, ktoré pred Vianocami pôjdu do médií v celom svete. A to vám poviem, bude to ale hrôza.